Viete čo? Niekedy je tých presladených, farebných aj roztomilo ovocných slotov na nás jednoducho priveľa. A vtedy nám málo čo sadne lepšie ako sloty, akým je aj Red Evil. Klasický 5-valcový výherný automat s poriadne temnou pekelnou atmosférou, stavajúci na jednoduchých pravidlách a jasne čitateľných bonusových mechanikách. Žiaden moderný experiment plný komplikovaných funkcií, ale poctivý slot, kde má hráč hneď od začiatku jasno, čo môže očakávať. Hra je určená najmä tým, ktorí majú radi tradičný štýl automatov s výrazným bonusom a gamble funkciou. Vizuálne je online automat Red Evil, ako sme už povedali, pekný temný. Celý sa nesie v tmavých farbách, dominuje najmä červená a čierna a všetky symboly sú inšpirované démonickou tematikou, kartami a okultnými motívmi. Grafika je vo veľmi peknom kreslenom štýle, je prehľadná, symboly sú dobre čitateľné a ani pri rýchlejšom hraní nevzniká chaos. Epileptický myšmaš tu naozaj nehrozí. Animácie sú skôr striedme, čo ale zodpovedá charakteru hry. Všetko je podriadené prehľadnosti a rýchlemu tempu. Red Evil je 5-valcová hra s 3 symbolmi na valcoch a s 5 pevne danými výhernými líniami. Výhry sa vyhodnocujú zľava doprava a na jednej línii vždy platí len najvyššia výherná kombinácia. Symboly musia byť na susediacich valcoch bez prerušenia, pričom divoký symbol dokáže v kombinácii nahradiť väčšinu bežných symbolov. Ak vám táto obyčajnosť stačí, budete úplne spokojní. Ak potrebujete vizuálne kudrlinky, ešte chvíľu hľadajte. Ovládanie je veľmi priamočiare, výšku stávky nastavujete v poli stávka. Oceňujeme, že si sumu vyberáte jedným kliknutím, prípadne cez menu, kde je možné pracovať aj s viacerými hodnotami v minciach. Spustenie hry prebieha klasickým tlačidlom Štart, ale ak by sa vám zúnovalo stláčať ho príliš často, k dispozícii aj autoplay. Hra je dostupná aj v mobilnej verzii, kde zostáva zachovaná rovnaká logika ovládania a aj rozloženia prvkov, len je to všetko prispôsobené menšej obrazovke. Základom bonusovej zábavy v Red Evil je divoký symbol akejsi rohatej čarodejnice. Ten nahrádza všetky bežné symboly okrem bonusového scatter symbolu. Škoda len, že aj samotný Wild nie je výherný, jeho úloha je čisto kombinačná. Pri týchto menej bonusových automatoch by nám nevadilo, keby sme mohli vyhrávať aj za samotný Wild. Hlavným lákadlom hry je však bonusová funkcia aktivovaná scatter symbolmi, ktoré sa môžu objaviť len na 2., 3. a 4. valci. Ak sa na valcoch objavia 3 tieto symboly kdekoľvek, spúšťa sa bonusová hra. Zabudnite však na free spiny. Tu vás čaká staromilská click and pick hra, predbiehajúca v 3 fázach. V prvej fáze kliknite na jednu zo 4 truhlíc a získate náhodnú výhru v rozsahu 50 až 20 násobku stávky. V druhej fáze opäť vyberáte, tentokrát z 3 truhlíc. Vyberáte však násobok výhry z prvej fázy. Získať môžete 1 až 5 násobok, prípadne sa bonus ukončí bez ďalšej výhry. V tretej fáze sa rozhoduje medzi 2 truhlicami o finálnu výhru. V jednej truhlici je 0, v druhej môže byť 50 až 150 násobok pôvodnej stávky. Na konci sa výhry z jednotlivých fáz sčítajú, takže bonus dokáže priniesť zaujímavý zásah, aj keď jeho priebeh závisí výlučne od náhody. Po skončení bonusovej funkcie sa hra plynulo vracia späť do základného režimu. Posledným akýmsi bonusovým prvkom je hra Riziko, teda klasická gamble funkcia, ktorá je dostupná po každej výhre. Ide o to uhádnuť farbu karty a môžete postupne zvyšovať výhru až do stanoveného limitu. Riziko však rastie s každým pokusom, takže ide skôr o doplnok pre odvážnejších hráčov. Red Evil je automat, ktorý si ide vlastnou klasickou cestou. A je to tak dobre. Nenájdete tu zložité mechaniky ani nekonečné reťazenie funkcií, no práve v tom je jeho sila. Hra ponúka jasné pravidlá, zrozumiteľný bonus a gamble hru, ktorú mnohí hráči stále vyhľadávajú. A ako si pričasto začína v novodobých slotoch chýbať. Slot je vhodný najmä pre tých, ktorí majú radi starší štýl automatov, no modernú grafiku a chcú rýchlu hru bez zbytočných prestojov a bonus, ktorý je jednoduchý na pochopenie. Ak hľadáte prehľadný slot s temnou atmosférou a férovými pravidlami, Red Evil je presne ten typ hry.